Villa Testa. Pre tých, ktorí vedia, čo hľadajú, aj pre tých, ktorí túžia po jedinečnom, exkluzívnom riešení. Naša firma je jediným a výlučným distribútorom kvalitných strešných škrídiel na Slovensku. Od januára roku 2007 sme si získali dôveru vyše 1000 zákazníkov. Ročne pokryjeme škrídlami značky Imeris strechy s rozlohou okolo 35 až 40 tisíc m2. Navštívte aj vy náš najväčší showroom exkluzívnych strešných škrídiel v stredovýchodnej Európe v Bratislave. V našej ponuke nájdete až 70 druhov výrobkov, vyše 100 ich farebných odtieňoch. Je vám blízky mediteránsky, rustický alebo moderný štýl architektúry? U nás nájdete tú pravú dokonalú strešnú krytinu. Ani pre interiérové keramické doplnky nemusíte ďaleko chodiť. V našich predajniach si môžete vyberať z originálnych porcelángresových dlažieb, keramických stropných prvkov, mediteránskych okenných rims a iných doplnkov. V záujme rýchlej a plynulej obsluhy našich zákazníkov držíme na sklade tovar v množstve 15 až 20 kamionov z najpopulárnejších produktov. Samozrejme sme vám k dispozícii aj v kompletnej realizácii strechy. Na naše odborné skúsenosti sa môžete spoliehať od projektovania cez dodanie materiálu až po odkladanie. Sme otvorení aj realizácii jedinečných projektov vyžadujúcich osobitý prístup. Trápia vás detaily? Navštívte niektorú z našich kancelárií. Naši odborníci vám poradia, vyhotovia presné výpočty a vizualizácie. Naši projektanti, architekti a iní odborníci sú pripravení premeniť vaše sny na skutočnosť. Villa Testa. Vieme všetko o strechách.